Benkoni Horkai Tünde vagyok. Volám sa Tünde Benková, som zo Šídu a veľmi rada sa zaoberám malovaním kraslíc. Ešte ako dieťa som pravidelne pred veľkonočnými sviatkami pripravovala s celou rodinou veľkonočné vajíčka, pretože tradícia veľkonočných oblievačiek bola veľmi živá. Chlapci chodievali do domov, kde bývali dievčatá, oblievali ich životodárnou vodou a na oplátku dostali kraslicu. Potom som sa dlho tejto tradícii nevenovala, až kým som sa nedostala do maďarského Zalaegerszegu, do tábora pre pedagógov, kde som sa opätovne stretla s malovaním kraslíc, pravda inou technikou. Míg otthon gombostűfejjel, illetve gyufaszállal díszítettük a hímes tojást, illetve tojást felületén. Kým doma sme zdobili kraslice hlavičkou špendlíka, respektívne zápalkou, následne sme ich farbili vodou so šupkami z cibúľ. V spomínanom tábore sme kraslice zdobili špeciálnym náradím, ktoré vám viem aj ukázať. Ezzel a kis eszközzel, amit itt be is tudok mutatni, ezzel a kis eszközzel készítettük a hímes tojásokra a mintát. Uvedenej technike sa hovorí písanie kraslíc. Po návrate z tábora ma technika oslovila natoľko, že som sa jej začala hlbšie venovať aj doma. Pátrala som, či má spomínaná technika nejakú tradíciu aj v našom okolí a zistila som, že aj v dedinkách popri rieke Ipel bola ešte začiatkom 20. storočia v rokoch 1900 technika batikovania a voskovania stále živá. Dokonca v roku 1908 bola spomínaná aj v zborníku ľudových remesiel, viažúcich sa k obciám popri Ipli. Stretla som sa s viacerými motívmi, aj archaickými, ktoré som sa snažila využiť. Fölvinni a tojások héjára. Később a szerencse úgy hozta... Neskôr ma postretlo šťastie, pretože náhody nie sú, tým neverím. Pred veľkonočnými bohoslúžbami som sa rozprávala s jednou mojou dobrou známou, ktorá mi prezradila, že jej stará mama pravidelne píše kraslice svojim vnukom a pravnukom. Poprosila som ju, aby ma svojej starej mame predstavila. V podstate sa stal zázrak, pretože teta Erzsika mi ukázala techniky, ktoré som predtým nikde nevidela a ktoré doposiaľ neboli nikde publikované. Techniky sme spoločne prekreslili, pokúsili sme sa ich písať, preniesť na povrch vajíčok a odvtedy veľmi rada používam uvedenú techniku písania kraslíc. Na povrchu starých archaických kraslíc sa objavuje zvyčajne 5 živlov. Zem, súvislá čiara, voda, čiara, ktorá sa vlní, tu je potom vidieť, ako sa zo súvislej čiary odpája vzor, ako je tu aj vidieť, a nakoniec zelená vetvička, symbol života. És aztán a zöld ág az életnek a jele. Tento vzor sa nazýva aj račí chvost. Je zrejmé, ako sa vzor točí a pripomína vlastne chvost raka a je tu aj symbol zelenej vetvičky. Veľká noc je symbolom nového života. Však aj Ježiš prelomil skalný hrob, ako keby otváral škrupinu veľkonočného vajíčka. Pôvod veľkonočných vajíčok je ale oveľa starší. Už aj v starých avarských hroboch sa našli veľkonočné vajíčka. Keď pred veľkonočnými sviatkami katolickí veriaci zdobia Ježišov hrob, kladajú do výzdoby aj veľkonočné vajíčka.
U nás žiaľ tento zvyk vymizol, ale napríklad v Sedmohradsku sa uvedený zvyk dodnes udržiava. Do avarských hrobov kládli hlavne husacie vajíčka, ktoré boli škrabané, neskôr sa objavila technika voskovania, technika včelieho vosku, ale vo vzoroch, ako som už aj spomínala, sa objavuje 5 živlov a slnko, životodárne slnko, oheň, ktorý vyráža zo stredu a strom života. Tradičné vajíčka zvykneme najprv prerozdeliť po dĺžke na povrchu vajíčka po štyroch stranách ako svetové strany sever, juh, západ, východ. Potom ich prerozdelíme aj v strede na severnú a južnú časť, na horný a dolný svet. Keď sme hotoví s týmto prerozdelením, rámcovaním, začneme s použitím vzorov. Kým začneme písať vajíčko, vajíčko musí byť dôkladne predpripravené. Vajíčko musíme najprv v saponátovej vode dôkladne odmastiť, respektívne ho môžeme odmastiť aj v octovej vode. Očistíme ho od masnoty a od všetkých zbytočných nečistôt. Zoberieme do rúk ihlu a rázným vpichom vypichneme oba póly vajíčka. Na tejto malej dierke zrejme nebudeme vedieť vnútro vajíčka vyfúknuť, preto malým pilníkom zväčšíme otvor a takto budeme vedieť vajíčko vyfúknuť. Ak sme s týmto úkonom hotoví, vajíčko opláchneme čistou vodou a následne bude vajíčko pripravené na ozdobovanie. Je dôležité podotknúť, že v súčasnej dobe z praktických dôvodov zdobíme vyfúknuté prázdne vajíčka. V minulosti sa nikdy nedávali prázdne vajíčka, pretože ak je vajíčko vyfúknuté, zanikne život. A to je vlastne zmysel všetkého, z malinkého vajíčka sa zrodí nový život. Tu sú teda predpripravené vajíčka, budeme potrebovať včelí vosk, špeciálne náradie, je to vlastne vetvička viniča, ktorá je v strede narezaná, na 1,5 až 2 cm a tiež medenú hadičku, ktorá je navinutá na ihlu tvare lievika. Tá je pripevnená cvernou, drôtom, respektíve konopou. Dôležité je, aby sa ihla nehýbala, aby stabilne držala a dalo sa ňou písať. Szép, erőteljes, határozott vonalakat írni. Megvárjuk még egy picit, megolvad. Najprv počkáme, kým sa roztopí vosk. Dovtedy ešte podotknem, že napísané vajíčka vložíme do vývaru z cibulových šupiek. A hagyma héjat. Očistenú cibulu použijeme, ale šupky pozbierame, poukladáme do väčšej nádoby, zalejeme vodou tak, aby boli šupky prekryté. Pridáme lyžicu octu, aby fixovalo farbu a lepšie chytalo. Zmes varíme nielen do zovretia, ale dlhšie, aspoň ešte pol hodinu, aby sme dostali silnú, hustú zmes. Následne počkáme, kým zmes vychladne na 30 stupňovú teplotu a do tej zmesi pridáme predpripravené vajíčka. Tudjuk majd belehelyezni a már kész tojásokat.
Ak je zmes teplejšia, žiaľ, vpísaný vosk sa roztopí a naša práca vychádza na vnívoč. És akkor teljesen fölöslegesen dolgoztunk. Na most sokkal jobban fogna, hogyha forróbb lenne. Síce by farba chytala lepšie, keby bola zmes teplejšia, ale vzor by sa roztopil, preto musíme vajíčko vložiť do vážnej vody, aby boli vo vode úplne ponorené. Občas ich opatrne premiešame. Priebeh síce nie je krátky, vajíčka musia byť vo vode aj 24 hodín, aby boli pekné a dostali sítú farbu. Vosk sa nám medzi tým roztopil, namočíme hadičku, ktorú sme predtým zohriali. Dôležité je, aby bola medená hadička dobre zohriatá, lepšie udržiava potrebnú teplotu a vosk v nej zostane tekutý. Tekutý vosk sa ľahšie nanáša na vajíčko, netreba sa báť, lebo rýchlo stuchne a vychladne. Nem kell tőle félni, mert nagyon gyorsan meghűl és megköt. Remélem, most ma elég meleg lesz. És akkor, ahogy mondtam. Dúfam, že bude dostatočne teplý a ako som povedala, zvyknem začať zhora a rázným ťahom spojím obe dierky. Szoktak kérdezni, hogy mitől fekete? Zvyknú sa ma pýtať, prečo sú čierne, akú farbu používam. Nepridávam žiadnu farbu, sfarbí ju sadza zo sviečky, od sadze je vosk tmavý. Dajme stále pozor, aby sa čiary vždy stretli. Máme štyri deliace čiary, nasleduje stredná, deliaca. Zvyknem ju potiahnuť po štvrtinkách, pri poslednej dbajme o to, aby sa obe stretli. Rámovanie máme hotové, môžeme písať vzor. Ugye az egyenes vonal elmozdul. Rovná čiara sa vychýli, točiac sa je symbolom vetra, ale môže znamenať aj rastlinné úponky. Je to kvet a jeho listy. Volakedy každé dievča vedelo, komu podaruje to, ktoré vajíčko. A keďže nebola možná iná forma správ, týmto spôsobom si odovzdávali odkazy. Így üzentek egymásnak. A tojásnak a színe általában piros volt. Vajíčka boli väčšinou červenej farby, aj vtedy sa im hovorilo červené vajíčko, ak červené vôbec neboli. Viszont a legáltalánosabb piros szín volt. Červená bola najpoužívanejšia farba, ktorej pripisovali čarovnú moc a aj po ukrižovaní Ježiša Krista symbolizovala Ježišovu preliatú krv. Farbami rastlinného pôvodu dokázali vajíčka farbiť na žlto, na zeleno, fialovo, ale nech malo vajíčko akúkoľvek farbu, hovorili mu červené vajíčko. Červené vajíčko, dovačku si prosím. A mintának, illetve tojásnak mindkét oldalára szimmetrikusan ugyanazt a mintát. Na obe strany vajíčka vpisovali szimmetrické tie isté vzory. Bolo veľmi málo prípadov, keď bol na oboch stranách vajíčka iný vzor. Tieto boli potom ešte ďalej zdobené po deliacich čierach.
Tehát a különböző Osobitné iné vzory predstavovali vajíčka, ktoré zobrazovali figúry. Známe sú napríklad vzory z obce Trebelovce. Na jednej strane kraslice je slečna a na druhej strane kraslice zasa pianiak veľkonočným sviatkom. Ott egy kisasszonyt ábrázolt virággal. Az egyik oldalán, a másik oldalán pedig áldott húsvét ünnepeket kívántak. Vagy a szervusztadó katona. Alebo motív vojaka, na ktorej bol nápis, nech žije vlasť. Typické motívy sa objavovali aj na Veľký týždeň, keď sa v dedinách popri Ipli objavovali motívy veľkého upratovania, začiatku niečo nového, nového života. Tieto kraslice písali väčšinou na Veľký piatok, predtým bolo dôležité upratovanie. Nagypénteknek nagyon mágikus erőt tulajdonítottak. Veľkému piatku pripisovali magickú moc, preto mali aj veľkonočné vajíčka magickú silu. Elkészültünk az írással. Písmo máme hotové, zhasneme sviečku. Elkészültünk az írással, és väčšinou zvyknem napísať viacero kraslíc a na nás ich vložím do várnej zmesi. Vložila som vajíčko do silnej zmesi z cibulových šupiek, vajíčko v nej bolo vyše 24 hodín a pokúsim sa teraz vybrať jedno, povedzme toto, odfúchnem z neho vodu, musíme ho osušiť, pozrime aj ďalšie. Meg kellene szárítgatni. Kellene, hogy egy kis időt száradjon. De nézzünk egy másikat is. Ha kétszínűre szeretnénk festeni a tojást, ak chceme vajíčko malovať dvoma farbami, musíme počkať, kým úplne usne a časti, ktoré chceme ponechať červenou farbou, prekryjeme. Amit szeretnénk pirosan hagyni, illetve ilyen vöröses színbe, azokat lefedjük. Ezt lehet egy ecsettel is. Dá sa to aj štetcom, ak sa jedná o väčšiu plochu, ak sa jedná o menšiu plochu, je vhodné špeciálnym náradím prekryť časti, ktoré chceme ponechať a potom príde na rad farbenie čiernou farbou, respektívne inou. Utána jön még egy festés a fekete színbe, vagy hát más színbe. Vajíčko sa dá namalovať viacerými farbami, ale musíme dbať na to, aby sme začínali od najsvetlejšej po najtmavšiu. Môže sa nám stať, že praskne škrupina vajíčka, ale radšej nech nám praskne v polohotovom stave, ako keby sme mali vychádzovať hotové vajíčko. Na tomto vajíčku vám ukážem, ako je potrebné prekryť časti, ktoré chcem nechať svetlejšie. No ešte z toho možno. Arrébb tesszük ezt a főzőlét.
Zmes položíme na bok, natiahneme kvosku. Egy puhar ongyal, vagy egy mekkou handričkou alebo papierovou utierkou sa pokúsim zotrieť vosk. Megpróbálok lesimogatni róla a viaszt. Azért választottam most ezt a mintát. Preto som zvolila tento vzor, aby som ukázala, aký je rozdiel. Obe vajíčka sú písané voskom, ale jedno je zdobené zápalkou, ktorá zanechá malú slzičku na povrchu vajíčka. A másik pedig folytonos vonalakat. Druhé vajíčko je zdobené špeciálnym náradím. Kde zotrieme vosk, zostane pôvodná farba vajíčka, odkiaľ sme začínali. Musíme ešte dbať na skutočnosť, ak nám vosk chvapol na nechcené miesto, zbytočne ho budeme zoškrabovať, vpil sa nám do škrupiny vajíčka a nedá sa nejako odstrániť. Odporúča sa v uvedenom prípade odstúpiť od pôvodného vzoru a pokračovať malou škvrnou, ktorú sme zanechali. Pozerám, že jedno vajíčko už máme hotové, to je teda vzor, ktorý zanechá slzičku vďaka koncu zápalky. Druhý vzor zanechá súvislú čiaru, bol písaný na bielú škrupinu vajíčka, je badateľne väčší kontrast medzi tmavou a svetlou farbou. És ez egy piros tojásra volt, illetve egy fehér héjú tojásra volt írva, ezért nagyobb a kontrasztja, a különbség a sötét és a világos szín között. Je hotové aj vajíčko s bielou škrupinou z oblasti Ipla. Ukážem, aké je to, keď prekryjem jednu farbu, povedzme medzi dvoma súvislými čiarami. Két párhuzamos vonal között. Letakarjuk.
Prekryjeme a tie časti, ktoré nechceme zafarbiť alebo ponechať na červeno, vložíme do pripravenej farbiacej zmesi. Az elkészített festőlébe betesszük. Ez lehet anilinos festőlé is, amit üzletbe... Môže to byť anilinová farbiaca zmes, ktorú dostať v obchode, farba na kraslice, farba na textílie, môže to byť farba rastlinného pôvodu. Én a bodza bogyót szoktam megfőzni. Zvyknem uvariť plody bazy čiernej. Tiež ju varím dlhšie, aj hodinu. Po hodine varenia dám zmes vychladnúť, postláčam plody bazy, scedím a po scedení vložím do vlažnej zmesi vajíčka, na ktorých som prekryla časti, ktoré ponechám na červeno. Amelyeket már lefettem a pirosan hagyandó részeket. Arra kell még figyelni, hogy a tojás teljesen szarad. Je potrebné dmať na to, aby bolo vajíčko úplne suché, ak je škrupina vajíčka vlhká, vosk sa neprilepí, po čase opadne a na tom mieste zostane vzor čiernej farby. Minta. És így végig takarjuk az összes részt. Nem árt, ha ellenőrizzük utána végén még egyszer, hogy befettünk-e mindent. Takto prekryjeme všetky časti. Je vhodné skontrolovať všetko opäť, či sme všetky časti dôkladne prekryli, lebo stačí, ak sme vynechali maličkú časť, pokazí nám súlad celého vajíčka. Még nedves egy picit. Ešte je vajíčko vlhké, teda počkáme. Nehoď meglepődjünk, ha nem lesz ott rá, tehát viasz. Tehát így néz ki az, amikor lefedjük. Takto vyzerá časť, ktorú chcem nechať na červeno a môžem ďalej vložiť do čiernej farbiacej zmesi. Takto dostaneme dvojfarebné, respektívne viacfarebné vajíčko, môžete aj vidieť. Tretia farba vznikne tak, že červená je prekrytá, prekryjeme aj čiernu, vložíme do octu, ocot nám farbu žerie a takisto sa dá pekne zoškrabať zvyšná čierna farba. Sme hotoví, ďakujem pekne za vašu milú pozornosť. Vyskúšajte aj vy.